Ahojte, pozdravujem vás uh, s veľmi krátkým videjkom, dúfam, že to bude krátke, z úplne trošičku inej perspektívy, posunutá kamerka, má to svoje dôvody veľmi stručne, v Nemecku prišla uh, jedna vlna, Hice, veľa sa to volá po nemecky a uh, je to strašne teplo. A tak som naozaj uh, nemal príliš veľa chuti na stavacou techniku svetla, tak mi to musíte odpustiť. Ale v tomto videjku ide len o len vôzovkach. samozrejme, že je to paráda. Uh, a teda dúfam, že tu bude paráda pre výhercu. Ide o vylosovanie giveawayu, zúčastnilo sa vás vyše 60, potom keď sa prepneme do toho módu alebo vám ukážem tú svoj obrazovku, kde sa bude točiť to koleso, tak sa nečudujte, že, je tam, že sú tam nejaké mená viackrát, to má ten dôvod, že boli nejaký, nejaké bonusy ktoré si ľudia chceli vybrať, takže kto vie, možno budú mať šťastie a to by mohlo byť všetko a tým pádom si myslím, tým pádom si myslím, že sa budeme môcť pomaličky pustiť počítaču predtým, než idem k tomu vyrosovaniu alebo prídem k tomu vyrosovaniu. Chcem povedať ešte jednu vec. Obrovská vďaka za, za vašu odozvu, za vaše komentáre. Ozvali sa tam ľudia, ktorí bežne nepíšu. Veľmi ma to potešilo naozaj úplná paráda. Musím sa priznať, že ten, ten, to moje videjko možno bolo alebo vyznilo trošku dramatickejšie, ako som pôvodne zamýšľal. Ja si myslím, že proste do konca roka 2024 ma to stále máte. Tie videjka sú síce už natočené skoro všetky. <laughs> Ale jednoducho budem tu a od nového roka naozaj to uvidí čas. Takže každopádne obrovská vďaka za vašu odozvu. Fakt parada Úžasne ma to potešilo, aj prekvapilo. Tak a teraz poďme už na to, kvôli čomu tu sme. Takže poďme do toho losovania, to je teda to koleso. Ehm, tak asi nebudem, nebudem naťahovať, ehm, si na to a, a, uvidíme, že kto bude, kto bude víťazom. Nastavil som to na 20 sekúnd, nie na tých 10, aby tomu tu bolo trošku viac napätia. Tak uvidíme, dobre, ide, ide, ide. Ajko <laughs> na to opäť dosť tesne minulo. Smejem sa, nie je škoda radostne, ale ma to mrzí kvôli nemu a klárka Kenta tiež. Tak, toto je víťaz, uh, Euro 84, takže... A takto sa uviedol, uh, uviedol tento výťaz, uh, tí bonusoví hráči. Bolo vidieť, či im to trošku pomohlo, ale uh, bohužiaľ bohužia, im to nevyšlo. Takže výťazovi gratulujem alebo výťazke. Uh, neviem naozaj, že, že či to dáma alebo, alebo pán. Um, takže, takže, ešte raz, uh, uh, gratulujem. A ja sa ozvem víťazovi na daný e-mail, ktorý uviedol, tu na ešte chcem povedať, ja som to už opäť nepripomínal, ale niektorí ľudia ma možno vidia prvýkrát, respektíve ten giveaway, ja tie e-maily, ktoré ste uviedli do toho, do toho formulára, nemením nejakým spôsobom zneužívať, plne akceptujem, plne akceptujem ochranu dát. V Nemecku sa to trošičku <laughs> už je stráži ako u nás, takže to som chcel ešte povedať, že, že nemajte, nemajte strach, tie e-maily budú vymazané. Tak, na záver ešte raz obrovská vďaka za vašu odozvu. Mne už cítim, ako vytečie tečie takže toto videjko ukončím a vidím sa na budúce, keď, keď bude východne robiť baviť stovky. Čaute.